No, bratranec, buď, alebo... Už to nezdržuj toľko. Teraz si rýchlo šupni do vačku a ideme. Alebo odhryzni z neho. Bude akože poškotené a potom sa to nejak vyhodí. Ale ne jeden. Poď už, prosím ťa, lebo pivo tam máme nablokované, ne, dokedy tu budeme stať, more. Ježišmaria, ja tam najdem ani. Ešte mňa kameruješ akože? Jo. No poď už seba, rýchlo. Kde je, nevidím. Počkaj. Ideme za Peškom a teraz spravíme si z toho lečo. Ale k tomu... Ale... Už ideme. Kameruješ to, dúfam, že to má aspoň 40.